Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level diamanty alebo smrť. Použij podmienku if na rozhodnutie. Chceš diamanty alebo chceš smrť? Aritmetika, základná syntax, logická rovnosť, logický operátor, väčší, menší, if, premenné. Nothing to it. Ciele, získaj všetky diamanty. Zmeň podmienku if na pravdu, ak chceš, aby sa kód vykonal, a na nepravdu, ak nechceš, aby sa kód vykonal. Operátor rovná sa znamená rovná sa. Na rozdiel od jedného rovná sa, čo znamená priradenie hodnoty. 1 plus 2 rovná sa 3 je pravda. Príkazy pod podmienkou if sa vykonajú iba vtedy, ak je podmienka pravdivá. Oprav všetky podmienky if, aby si uspel. Ak použijeme rovná sa kvázi po sebe, programovanie to znamená je rovné, rovná sa. A jedno rovná sa znamená pridanie hodnoty do premennej. Tak toto máme zmeniť na nepravdu. Tak dáme sem štvorku. Toto máme zmeniť na pravdu. 2 plus 2 rovná sa 4. Ak použijeme vykričník a rovná sa, znamená to nie je rovné, nerovná sa. Máme to zmeniť na pravdu. 2 plus 2 sa nerovná 5. Ako v matematike, tento symbol znamená je menšie než 2 plus 2 je menšie než 5. Ak 2 je menšie ako 4, máme to zmeniť na nepravdu. 2 je menšie ako 1. Zmeň na nepravdu. V jazyku Python musíme používať tieto logické hodnoty false a true s veľkým písmenom. Zmeniť na pravdu. Môžeme si to vyskúšať. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali podmienkam. Porovnávaniu pomocou dvoch symbolov rovná sa, symboly menšie, väčšie a symbol vykričník rovná sa, ktorý má v programovaní význam nerovná sa.